Táto báseň má tri časti, tri spevy a ja by som vám prečítala dneska spev prvý. Nad hladkou pláňou belasého mora myšlienky nemrú, duša nie je chorá. Do diaľky, kam vie vietor vlny klásť, siaha náš domov, naša voľná vlast. Hľa naša ríša, priestor šíravy, kde našu vlajku každý pozdraví. Náš divý život v oblúku sa klenie, bieda a risk a radosť v každej zmene. Kto takto vraví? Nie ty, pohodlný človečik, čo ho vystrašili vlny. Nie ty, lord rozkoše a chlípnosti, keď chuť už nechce hojnosť nehostí. Kto okrem toho? Komu srdce loď povzniesla v tanci nad hlbinu vôd, hrou pulzu, ktorá v ošiali chce viesť pútnika jednou z neznačených ciest. Ten, kto si váži boja viac než zlata, obráti v radosť, čo sa za zisk ráta. Kto hľadá, o čo bojko neprosí, stav, kde i slabí nie sú slabosi. Cíti až na dne vstúpajúcej hrudi, ako sa duch a nádej v prsiach budí. Strach zo smrti, ak s nami skoná sok, nuda, že pokladáš ju za spánok. Nech príde ten, kto žiť sa nebojí, mrieť možno v chorobe i pri boji. Nech sa ten, čo sa plazí šťastne v bahne, len drží lôžka, ktoré po ňom prahne. Nech trasie hlavou, lapá chorý dych, tráva je lôžkom pre nás, slobodných. Za vzdychom vzdych on dušu vyjachtáva, v našej len vzlik a už ju čaká sláva. On bude ležať v truhle zajatý a zlato cudzích hrob mu pozláti. Nám patrí lútosť, ale opravdová, keď more našich mŕtvych v hĺbke schová. Za nás aj kar je plný vrúcnosti. Cvenk temný čiaž len pre nás žalostí a krátky epitaf znie zas v deň risku, keď každý živý príjme svoj diel zisku a v plači každá tvár sa zakalí, že nie sú s nami, čo tam zostali. Z ostrova pirátov sa tieto strohé popevky niesli ponad strážny oheň. Zvuky, čo vzrušovali vôkol skaly, sa takým drsným ušiam piesňou zdali. Na zlatom piesku pestrá družina. Ostrý zbraň popíja a spomína. Zamyslia sa nad svojou čepeľou, tým ostrým, ktoré krvou zčernilo. Vymenia veslo, vysmolujú čln, kým iní okúňajú vôkol vln a kladú oká vtákom na odlete. Na slnku sušia kvapkajúce siete a sliedia smedným okom v diaľke podákej morom blížiacej sa bárke. Hútajú v historkách tých nocí hrôz, kde kynie korist súca na únos. Lež to je starosť toho, kto má viesť, kto vedie lov a uplatňuje lesť. Kto je ten vodca? Meno každý vie. Slávne i strašné, viac nik nevyzvie. Medzi nich chodí, iba keď im velí. Nevravný, silná ruka, pohľad smelý. Nepridá štipku, keď vrie zábava, no každý ústrk úspech napráva. Vínom sa pred ním čaša nezamúti. Kalich ho v kruhu míňa nedotknutý a jeho strava? Najdrsnejší chlap by zase túto minul bez útrap. Hrubý chlieb, zelenina, čo dá dom, ovocie v lete je už prepichom. A krátky odpočinok v skromnosti ako stôl pustovníka pohostí. Kým vyhýba sa hrubým hodom zmyslov, zdržanlivosť tým lepšie hýbe mysľou. Priraste k brehu, v pokynoch je istý. Zoraďte sa a za mnou. Ku koristi,
Sám ako káže, tak i koná. Rýchlo. Všetci ho poslúchajú. Keď pár stíchlo, tým odvrkne a vysvetlí im prečo. Karhavý pohľad najtvrdšou je rečou. Krik. Loď, loď! Odmenou je za dôveru. Jej vlajka, ďalekohľad do rúk berú, nie odmena, len jedna z vlastných lodí. Krvavé znamenie sa vznáša z vody. Áno, je naša. Navracia sa z výprav. Vej, Vánok, nech si nájde do tmy prístav. Obišla mis. Nuž, pozdravená buď. Preráža penu tvoja hrdá hruď a statočne sa drží svojho smeru. Pne krásne krídla a nie plachú peruť. Vodou sa pohybuje ako živá a divým živlom do očí sa díva. Kto by sa nedal zahnať k záhube, aby bol pánom na jej palube? Nepatril zjavom k heroickej rase, k démonom v činoch, bohom aspoň v kráse. Konrádov zjav je menej vychýrený. Bárs obočie mu v oku oheň tieni, robustný, no nie herkulovský. Dobrá priemerná výška, nie však kostra obra. No tí, čo prizrú sa mu ešte raz, uvidia viac, než býva priemer más. Je výnimočný, vynášajú súd, lež prečo, to nik nevie uhádnuť. Tvár opálená, veľké, bledé čelo, bohatstvo vlasov celé nezastrelo a pohyb hornej pery odhalí aj pýchu, ktorú ústa skrývali. Hoci je mierny jeho hlas i vzhľad, má čosi utajené na pohľad. Jeho tvár, často zrkadliaca boje, priťahuje, no pritom metie dojem. Akoby znútra, stemna, spod tváre, triskali tiene, zlé, no beztvaré. Nik nevie, čo je pravdepodobné, jeho zrak bráni zvedieť podrobne. Dýcha len málo z tých, čo vydržali pohľad tých očí, ktorí v duši páli. Mal schopnosť vždy, keď pohľad lišiaka hľadel naň, tajomstvo, že vyláka, prísť na stopu aj fígľu zákernému a jeho úskok zvrátiť proti nemu, aby tak nakoniec sám vyzradil, čo dostať z Konráda už nemal síl. V úsmeve mával výsmešného diabla, až duša hnevom, no i strachom zjabla. A tam, kde jeho temný pohľad vzplanie, nádej hneď zmizne, stíchne zľutovanie. Konráda príroda však nestvorila, aby bol iba deštruktívna sila. Zmenil sa prv, než dal sa na zločiny, bojovať s nebom, odporovať iným. Vychovali ho v školách sklamaní. Bol múdry v slovách, blázon v konaní. A vždy bol pevný a vždy hrdosť sama. Pre jeho cnosti vždy ho budú klamať. Preklial tú cnosť, že všetko zapríčiní a nie tých zradcov za ich podlé činy. Nemyslel, že by dary prevznešených boli mu práve jedným z potešení. V kom od mladosti vychovajú činy nenávisť k ľuďom, nepocíti viny. Hlas zla mal za posvetné volanie, že splatiť krivdy je mu poslanie. Vedel, že sám je zlý, no napokon aj iní nie sú lepší ako on. Dobro je maska pokrytca, čo stene, že nemá smelosť konať otvorene. O sebe vedel, všetci sa ho stránia, no každý z odporcov sa pred ním klania. Osamotený, divoký a cudzí, k láske i zlobe smiech má na porúdzi. Rozporov plný, nik ho nemá rád. No nepohrda, kto sa musí báť. Odkopneš červa. Sotva sa ti žiada rušiť však spánok skrúteného hada. Červ nepomstí sa, ale had.
si želá aj v smrti nenechať žiť nepriateľa. Útočník môže udrieť i viac razy, môže ho zabiť, ale nezvíťazí. Nik nie je celkom zlý. Aj jemu znel pri srdci cit, čo zaprieť nevedel. Často sa vysmial iným, že im zmieta srdcom vír, súci preblázna či dieťa. Však proti vášni brojiť unaví ťa, aj v ňom si ten cit meno láska pýta. Bola to láska neochvejná, stála, k jedinej zo žien, ktorá za to stála. Hoc denne stretá krásne zajatkyne, aj najkrajšiu len nevšímavo minie. A hoci mnohá vedla vo väzení, nestíšila mu chvíle jeho bdení. Bola to láska, ten cit nežnosti, čo priepasť bied a skúšok premostí a celým svetom vyprevádza nás a nadovšetko nezmarí ho čas. Čo sklamanie či márnosť nádeje neskalia, ak sa ona usmeje, ani zlosť či bôľ neprivolá na ňu zvuk blízky mrzutému zašomraniu. Stretnutie, rozchod. V srdci mier i hlahol, len aby jeho žiaľ ju nezasiahol. Ničomu z toho nevie zamedziť. Ak láska je, nuž toto je ten cit. Je zločinec. A výčitky len pršia, nie na vášeň, lež na lotrové prsia. Cit však je cnosť, čo v srdci krutých činov sa neudusí ani veľkou vinou. Tak skúma dušu, až kým nezačne blížiť sa k vrcholu, kde vežačnie. Tam zrazu zastal. Znel spev, plachý, mäkký. Znel, ako by ho nepočúval veky. Za hrubou mrežou, ale sladko tak, ako by to bol spieval krásny vták. Hlboko v duši tajomstvo sa klenie, osamotené, nikým nevidené. Zjavné len, keď sa srdce s tvojím stretá, potom zas klesne do mlkvého sveta. Zádušná lampička tam, kde si v hĺbke pomaly horí, večne v tme, a trpké zúfalstvo svojou tmou ju nezahasí.
hoc jej svit márny je po všetky časy. Spomeň si na mňa. Nechoď popri veži nemysliac na tú, ktorá v hrobe leží. Jedine to mi môže skrúšiť hruď, ak časom zistím, že vieš zabudnúť. Hľa posledná, no najvrúcnejšia veta. Cnosť smútok za mŕtvymi neodmieta. Venuj mi slzu, nech tá žalostí. Odmena za to more ľúbosti. Prestúpil prach a chladnou chodbou šiel až ku komnate, kým spev nedoznel. Medora moja, tvoj spev iba žiali. Môže byť veselý, keď ty si v diali a uchom nemôžeš ho zachytiť? Veď pieseň zjaví myšlienky i cit a každý tón v nej srdcu zodpovedá. Nečuší srdce, hoci spier hlas nedá. Ach, mnohá noc na lôžku v osamení sa obavami v prízrak búrok zmení. A ľahký vetrík, čo ti v plachtách vial, v predstavách už sa vanom výchra stal. A vopred oplakával tvoju loď, ktorá sa kdesi vznáša vírom vôd. Tu som vždy vstala, šla klásť na oheň. Ak na majáku strážcov zmohol sen, bdela som noc. A hviezdy zhasínali, až prišlo ráno, stále si bol v diali. Ach, ako vietor hrmel, hrozil hrudi, a ja len hľadím, aký deň sa budí. A na oblohe prázdno neblahé, navzdory slzám, láske, prísahe. Až na poludnie odhalila diaľ pohľadu loď, no prešla mimo, žiaľ. Až pri ďalšej si na palube stál. Kiež sa to všetko skončí, nikdy, veru, nenaučíš sa poznať radosť mieru. Si viac než bohatý a mnohý dom rovnako krásny zve nás zostať v ňom. Nie, to nie nebezpečenstvo ma desí. Veď ja sa trasiem, iba keď tu nie si. A život, čo mi drahší je než môj, uniká láske, láka ho len boj. Čudné, že srdce, čo tak teší ma, bojuje s prírodou a lepším ja. Hej, čudné. Srdce mohli pošliapať jak červa. Pomstilo sa ako had. Tak žije bez nádeje, okrem teba a sotva lúča zmilovania z neba. Cit, ktorý odsudzuješ, je ten istý. Ľúbiť ťa je tiež súčasť nenávisti. Tak sa to splietlo, nikto nerozsúdi. Stratím cit k tebe, ak chcem ľúbiť ľudí. Všetko však svedčí, ak by si sa bála, že moja láska zostane vždy stála. No, Medora, dnes dodaj srdcu sily. Je zas čas, aby sme sa rozlúčili. Zas rozchod, aj keď srdce predvída ho. Rozplynie sa to rozprávkové blaho. Zas, aké je to všetko náhlivé. Loď sotva zakotvila v zálive. Sprievodná loď sa ešte iba vracia. Zas unavené mužstvo čaká práca. Ty sa mi smeješ, či chceš zoceliť moju hruď, aby zniesla každý cit? Nehraj sa so srdcom, keď žalostí. V tej hre je veľmi veľa horkosti. Lež poď a zúčastni sa pri zdraví hodov, čo moja ruka pripraví. Ľahučko, z takej prostej potravy. Hľa, ovocie, čo najlepším sa zdalo, nad nejedným som neváhala málo. Len nech je krásne. Prejdem vrch 3 razy, kým na najlepšiu vodu nenarazím. Len nech má dnes tvoj šerbet sladkú chuť. Hľa, ako v karafe vie sa zablisnúť. Veselé víno hruď ti nepovznáša. Si ako moslim, keď sa zjaví čaša. Nie, nemienim ťa karhať. Radosť mám.
Čo je trest iným, zvolil si si sám. Poď k stolu prestretému široko, kde lampu nezahasí siroko. Po jedle slúžky, nech sa minie čas, tancom a piesňou obveselia nás. Či moja gitara, čo máš vždy rád, bude ťa utišovať, uspávať. Ak by si nechcel, rozpoviem ti prosto príbeh, čo zložil slavný Ariosto. O Olympii, ak ťa zláka ľub, budeš jak ten, čo porušil jej sľub. Či jak ten vodca, vidím úsmev milý, keď Ariadnin ostrov odhalili hmly. Naň som ukázala v pravej chvíli. Tak spola v žarte, spola v strachu vravím, v obavách, že čas spochy hrôzu spraví, aj Konrád opustí ma kvôli svetu. No on ma sklamal, zase so mnou je tu. Je, láska moja, zase stále je, kým je tu život, v nebi nádeje, bude sa vracať. Teraz však už čas dvojnásob rýchle rozdeluje nás. Prečo a kam, či musíš vyzvedieť, všetko raz skončí tento divný svet. Keby bol čas, viac vravieť by som smel. Neboj sa, nie je to zlý nepriateľ. Tu bude stráži viac, nielen tá v bráne. Vydržia obranu i obliehanie. Keď budem preč, ty nebuď osamelá. Slúžky ti splnia, čo si duša želá. Viem, len môj návrat zas ťa presvedčí, keď sladko spočinieme v bezpečí. Čuj, Juan už ma volá svojim rohom, nuž ešte bosk a zas ďalší, ach, s Bohom. Vyskočí, spočinie mu na hrudi, ktorá sa pod jej tvárou prebudí, no on sa neodváži, keď tak stojí, zdvihnúť jej tmavomodré oči k svojim. Jej plavé vlasy po pleciach mu plávu, jak živel divo omamujú hlavu. V jej srdci on, že mohlo sotva byť preplnené a ešte vnímať cit, v tom zahrmel hrom signálneho dela. Zapadlo slnko, on mu skazu želá. Opäť a opäť divo stískajú, jej ruky prosebne ho hladkajú, podkýnajúca na lôžko ju kladie a hľadí, sťa by naposledy hľadel. Cíti, že iba ju má preňho svet. Boská ju na čelo a viac ho niet? Niet ho viac? Koho stihne samota, tá otázka mu hlavu zamotá. Veď iba teraz hľadel stamodial a už tu stane v pyšnom portáli, až tam ju voľne slzy zaliali. Veľké a vlahé, ako ich je mnoho. Pery však stále nevyslovia s Bohom. Lebo vždy z tohto slova zavanie nechceme čokoľvek, len zúfanie. Do každej z črt, čo zdobia bledú tvár, smútok jej vpísal osudový zmar. Tie modré milujúce oči ľad prázdneho pohľadu šiel pokrývať. Keď v diaľke, ach, ho zrakom zachytila, pustil sa prúd, no predsa prerazila pohľadom husté riasy, zmáčané kvapkami žialu, čo už zostane. Nied ho. Lnú k srdcu ruky úbohé, strhnú sa, dvíhajú sa k oblohe. Vidí, tam v diaľke šíre more vriace, plachta sa pne. Už nepozerá viacej. Lež s dušou drásanou sa chytá stien. Som stratená. To nebol iba sen. Thank you.
Zo skaly dolu beží rozohriatý Konrád, no hlavu naspäť neobráti. Prikrčí sa, keď ohyb zákruty pohľadu oka opäť nanúti, čo nechce vidieť. Osamelý prístav, ktorý ho víta, keď sa vracia z výprav. A ona, hviezda, taká smutnom dlá, no lúč jej krásy doďaleka plá. Myšlienky na ňu rýchle zarazí. Vrátiť sa k nej, to iba do skazy. Predsa však raz už takmer zastal v stráni a riskoval svoj osud, svoje plány, lež nie. Veď vodca verný svojmu menu zmekne, no nezradí pre žiadnu ženu. Už vidí loď a vietor priaznivý a v duši skrotí všetky porivy. Náhli sa ďalej zas, až začuje vravu, čo opäť v ušiach vibruje. Pracovný ruch a zvuky k nemu plynú, krík, signál, veslo plieska o hladinu. Keď vidí plavčíka už v koši stáť a kotvy dvíhať, plachty napínať, mávanie šatiek davu, čo rád podá pozdrav tým, ktorí idú proti vodám. Keď vidí na žrdi viať zástavu, poslednú slabosť hodí za hlavu. Divokosť v hrudi, v zraku jasný plam, už zase vládne svojim schopnostiam. Tak beží, letí, a keď stíši beh, končí sa útes, začína sa breh. Zastane, nie však, že sa osvieži vánkom, čo vanie z dola pobrežím, lež Konrád preto dychu v hrudi bráni, aby sa mužstvu nezdal udýchčaný. Veď naučil sa krotiť vášeň davu umením zachovať si chladnú hlavu. Mal istý odstup, zdržanlivý vzhľad a zdal sa neprístupný na pohľad. Vznešený zjav a pohľad ušľachtilý zarazí dôvernosť, no vie byť milý. Všetko to mal, a preto mohol veliť. Veď keď chcel zvíťaziť, tu musel stmeliť s milotou svoju prísnosť, stlmiť strach, že dary boli ničím pri slovách, ktoré k ním do srdca si našli trasu, vedené melódiou jeho hlasu. Príznačným však je v jeho správaní, že nechce získať, len si podmaní. Vášňami mladých rokov zatvrdený viac ako lásku, poslušnosť si cení. Stojí rad, na prehliadku nastúpený, pred ním je Juan. Už ste pripravení? I nalodení, posledný čln preč odvezie teba. Sem, môj plášť a meč. Čoskoro plášť má v pleciach prehodený, stiahnutý opaskom a upravený. Zavolaj Pedra. Toho osloví s úklonom, vraví ako k druhovi. Tabuľky tieto prezri náležite. Vernosť a viera v teba sú v nich vrité. Zdvoj stráže. Anselmo, keď dorazí, aj on nech dbá na tieto rozkazy. Ak vietor vydrží, a jasné nebo, o 3 dni vrátime sa. Pokoj s tebou. Potrasie pirátovi rukou tvrdou, do svojho člna vyšvihne sa hrdo. Blisli sa veslá, záber zas a zas, preráža do vln cez jagavý jas. Dorazia k lodi. Na palubu stane. Hľa hvist, a ruky hneď sú zamestnané. Všimnúť si, že loď cíti povely kormidla, chlapov chválou posmelí. K mladému Gonsalvovi pohľad skrúti, prečo však sám je čím si preniknutý. Žiaľ, oči vidia vždy tú väžu v skalách, prežíva zase, čo v ňom zanechala.
Medora vidí už kýl plachetnice. Nelúbil tak, ach, ani z polovice. Lež koľko treba, kým deň dokoná, že odvráti sa. Chce sa prekonať. S Gonsalvom zíde dolu do kajuty, rozvinúť svoj plán, smelo načrtnutý. Tam morská mapa, nad ňou lampa horí, všetko, čo slúži poznať cesty morí. Až do polnoci bdejú v rozhovore, dychtivý zrak však dlho chce byť hore. Kým rovnomerný vietor nocou vial, koráb sa ako sokol svetom hnal. Náhlil sa popod skaly nedobytné, dosiahnuť prístav, prv než ráno svitne. Cez ďalekohľad časom jasné je, kde paša v zátoke skryl galeje. Sčítajú všetky. Majú poznačené, kde ležia, moslim nechal osvetlenie. Tak prešmykla sa Konrádova loď pomimo, v tichu spomalila chod. Zastala v strehu, skrytá pod mysom, čo k nebu strmí divým obrysom. Nie zo sna mužstvo volá povinnosť. Na zemi, na vode je práce dosť. Keď vodca nakloní sa nad prúd tmavý, pokojne vraví. O krvi im vraví. To bol koniec toho prvého spevu a keby niekoho teda zaujímalo, čo sa stalo ďalej, tak išli dobiť nejaký ostrov, kde vládol paša. Vlastne ho zapálili a Konrád tam zachránil jeho otrokyňu a jeho milenku, toho sida, toho pašu. A ona sa do ňoho zalúbila a chcela s ním odísť. Najskôr vyhrávali tí piráti, ale potom ich vlastne všetkých pochytali a zajali. Tak tá sidová otrokyňa zabila toho sida, oslobodila ho a vrátili sa domov. Lenže medzi tým už tá Medora, Konrádova milá, tak zistila, že sa nevrátili. Takže keď sa vrátil, tak už ju našiel mŕtvu. A končí sa to veľmi zaujímavo, že on vlastne ten Konrád zmizol a všetci tí jeho piráti vlastne nevedeli, či umrel alebo žije, tak mu nepostavili ani žiadny hrob, ale už proste nebol. Posledná veta. Žil mnohým zločinom a jednej cnosti.